V piatkovom zápase 6. kola prvej hokejovej ligy privítali Bardejovčania, hrajú v modrých dresoch. Celok Detvy a treba povedať, že diváci vďaka obom celkom videli duel, ktorý znesie aj tie najprísnejšie kritériá. Bardejovi Detva pozorne bránili a rýchle útoky sa striedali na oboch stranách. Domáci však nie a nie nájsť účinný recept na prekonanie vynikajúceho Laca v bránke hostí. Ten nedal vyniknúť Balážovi, Gmiterovi či Piatokovi a tak úvodná 20-minútovka skončila bez gólov. Bojovný hokej s množstvom šancí a nasadením na oboch stranách pokračoval aj v tretine druhej. Jej druhá polovica sa však niesla v znamení nervozity a zbytočných faulov. Pod sprchy sa predčasne porúčali domáci Hričina i hostujúci Čársky. 4 sekundy pred koncom tretiny domáci predsa len využili početnú prevahu a v presilovke 5-3 vsietil Molnár prvý gól zápasu. Úvod záverečnej tretiny vyšiel domácim na dočakávanie. Už v 42. minúte potrestal chybu Detvy Belušár a pekným blafákom zvýšil na 2-0. Tento dvojgólový náskok však domáci dlho neudržali. Už o 2 minúty sa k odrazenému puku dostal Majeský a znížil na rozdiel gólu. V 48. minúte však domáci predviedli ukážkovú akciu a rýchly Bochňa Lišiacky opäť zariadil dvojgólové vedenie pre domácich. Hosťom sa však opäť podarilo znížiť na rozdiel gólu, keď nikým nekrytý všade bol Majeský, dal svoj druhý gól v zápase a po ňom súper vrhol všetky sily na vyrovnanie. Bardejov však záverečný tlak i powerplay ustal a po záverečnej siréne sa zaslúžene tešil z tesného víťazstva i 3 dôležitých bodov. Spokojnosť neskrýval ani domáci tréner Škrák. Dneska sme mali dočinenia s veľmi kvalitným superom, pretože v jeho radoch je niekoľko bývalých excelivých hráčov. Takže bol to veľmi ťažký a náročný zápas a pri vyrovnanosti 2 mužstiev si myslím, že takéto súboje sú bežné. Chvála Bohu, že sa to skončilo v náš prospech a že sme dokázali získať 3 body, za čo chcem chlapcom poďakovať. Vrátim sa ešte k tej takej trošku nervozite. Samozrejme, bol to zápas, ktorý bol rýchly, ktorý lahodil oku diváka, aj gólov padlo v konečnom výsledku 5. Predsa len vrátim sa k tej nervozite a k tým zraneniam. Mali sme tam 2 vylúčenia do konca zápasu. Tak na našej strane bol vylúčený až do konca zápasu aj na superovej. Tak ako bola to vypätá situácia, náš hráč zbytočne sa nechal vylúčiť. Samozrejme, že za to sú určité postihy, zbytočne oslabil mužstvo, pretože sa rozpadla 3. päťka. Musel som hru stiahnuť na 3 päťky, nemohli sme ďalej pokračovať na 4 kompletné formácie. Čiže značne to oslabilo silu mužstva, pretože niektorí hráči boli vyťažení viac a potom nám dochádzali v závere sily. Tak super vyvinul v poslednej tretine enormný tlak, snažil sa stav zrovnať, dotiahnuť do predĺženia. Ale ja si myslím, že hráči podali dobrý výkon, obetavý, bojovný a nechali na tom ľade srdce, takže ja si myslím, že tá výhra je zaslúžená. S tým sa nedá nesúhlasiť, naozaj Bardejovčania a vaši zverenci si dnes za nasadenie zaslúžia absolutórium. Zdalo sa, akoby veľkou prekážkou bol Laco v bránke Detvy? Tak určite, ja si myslím, že dokázali sme si vypracovať viac gólových príležitostí ako super, ale Laco je kvalitný brankár. Je to bývalý reprezentant a niekoľko sezón pôsobil v Extralíge, chytal v Košiciach, vo Zvolene, Mikuláši, takže je to kvalitný brankár, takže určite, že svojím výkonom držal nad vodou mužstvo hostí. Je dnešná výhra akýmsi povzbudením do ďalších zápasov, pretože naozaj, ako ste povedali, bol to veľmi ťažký zápas? Tak ja si myslím, že je to povzbudenie. Každé víťazstvo je potešujúce a to mužstvo nám budí a zdvihne aj o psychiku, takže ja si dnešné víťazstvo veľmi vážim a dúfam, že nám pomôže k lepším výkonom.